Hello, boys and girls! Dneska vás vítame pri novom videjku. No a dneska si tu zahráme na Nintendo Switch OLED a zahráme si konkrétne Fortnite a pokúsime sa zahrať dve hry a z toho chceme vyhrať. OK, tak prestrihneme vám to a budete už vidieť, ako budeme v tom autobuse ísť. Tak potom vám to prestrihnem. No, čaute, už sme tu teraz, jak skáčeme, tak skoč. OK. Ináč napíšte do komentárov, že či chcete ďalšie pokračovanie z hry Fortnite, alebo chcete Stray, alebo Minecraft. Pre tých, čo neviete, čo je Stray, no tak vám to ukážem, ale na konci videjka. OK? Dobre. A dúfam, že vydržíte pozerať, toto videjko bude mať okolo hodiny. Asi. OK, kamo. Ináč súhlasíte s nami, že je teraz nubské, že vymazali medailóny, lebo podľa mňa medailóny boli výborné. Škoda, že ich vymazali. Oh my god. Bot. Oh my god. Počkať. No, dobre, to som chcel. Na čo si išiel na strechu? Tu aj tak nič nenájdeš. Počkaj, máš nejaké gemy s tým? Máš 800. Nevadí, že ti kúpim, keď ti kúpim toto pomocníka. Nie, ja som rád. Počkaj, myslíš... Pomocníka, normálne. Myslíš to girl? Čo girl? No proste, tá čo ma healuje, však? Nie. Áno, čo ja viem asi. Ona healuje. Niektoré healujú. No, tak ja som mal 3-krát... Aha, áno, ona healuje. Pozor, kamo. Ty. Počkať, aj ona bude ale po tebe už strieľať. Lebo ona je už proti tebe, tak to si neskoro spravil. Zomrieš. Ty zdechneš, 100%. Počkať, ona je čo? Proti tebe či s tebou? Ja ti nechápem. Ja to fakt nechápem. Tori. Si rip, s tým počítaj. Počítaj s tým, že si rip. Počkaj. Čo je? Ty si utekol na mojej pohrome. Ty čo je? To si Idem nevedel o tomto. Idem rybár. Od dneska som rybár. A to je fakt rybárska hodica. Čo? Daj tam, chytíš rybu. Potom potiahni. Ryba! Aby sa zanahiloval. Ona ti spadla. Chcela ísť naspäť do vody. Ňom. Musíš vyhealovať postupne. To jak rýchlo? Však, lepšie než Shield? Minecraft. Lepšie jak v Minecrafte. To je normálnu rybu. Ale normálnu rybu potrebujem, nie takéto hovadiny. Podľa mňa iná tu není. Tak toto ma aspoň pohýluje. To by si sa musel najprv. No, OK. 8. To Ale stačí. Pozor, si naspäť v meste. Minulo sa tu diali zlé veci. Čo? No, to je fakt dobre. Ono to dáva na hit. OK, to je fakt dobré. Kámo. Kung. Potrebujem nabaviť shotguny. Yes. Čakaj, toto bude mať plný zásobník. No čo hovorím? No pravda, no, tak. Logicky. No, už máš 4 výbuchovacie tie. Tak to je celkom dobré. Veríš si na to, že vyhráš, či neveríš?
To hrám koľkatýkrát Nintendo. Nintendo? No, teraz hráš to 5. krát. Počkej, musím si pomeniť zbrane. Inventár? Asi nie je čas. Nie je čas. Kámo, dávaj pozor, lebo tam keď skočíš, tak tam ťa už nikto nezachráni. Ty si blázon. Musíš na ňo hodiť tie. Aha. Yes! Kámo, Alebo nie. Oh bože. Som spadol zde. Nevadí, ale tak 2. Tak viete čo, teraz idem hrať ja a uvidíte ako ja na tomto hrám. Ja už na tom hrám trošku dlhšie. Dobre, prestrihneme vám to. Jo, kamo, už sme tu. OK, tak už o chvíľu môžeme skakať. Ukážem vám moju obľúbenú lokalitu. Áno, to je táto, presne ona je to. Ináč, toto je hra Zero Build. My god. Do tu domčeku. Tu pritom, tak tu sú 3 čestky. Teda, čo to? Čo? Čo to? Počkať, tie veci sa menia? Toto som tu fakt nikdy nemal. Bod. Áno, je bod, ale... Počkaj, ja si tam Čakaj, ty si bod. Není podľa mňa bod. Keby som ho hral na joysticku, Tak už by bol dávno mŕtvý. aj ty by si bol dávno mŕtvý. Počkať, level 30. Nie, ja som 29, sakra. Ja túto sezónu dosiahnem level 30. Oh my god, ja budem fakt rád. Počkať. To fakt nechcem. Budem smrdiť. Musím sa ešte teraz umyť. Oh, bože môj, tak... Počkaj, čo môže byť tu? Také slabé to bolo. A potom ešte taká kukurica tu je. Nemôžem. Nevadí, tak ja si tú kukuricu berem so sebou. Počkať. Chill, kamo, čo tu predávaš, ty zasran? Ďakujem za vodu. Si kúpil. Mi to je jedno. Preto to je moja obľúbená lokalita, lebo mám rád šport, tak... A je tu ešte veľa čestokov k tomu. A je tu šanca, aby mi padla moja obľúbená zbraň, že... Moja obľúbená zbraň je taký ten samurajský meč, úplne sa mi treba snažiť a... Tu iba klikáš a už pozrieš. A už je mŕtvý, hej. Úplne. Oh my god. Lekárničku na čo? Na healovanie. Ja to vymením za toto. Tak ja to dám za toto. To je Big Bull Bomb. Hotovo, bude tam klik. Ja to spravím si to. Ja si to berem. Kámo, čo tu predvádzaš za triky? No dobrý, kámo. Ukáž ešte. Ja rýchlo zdrhám. Nahiluj sa tomu rybičku.
Ach, konečne mám to. Mohol si zjesť tú rybičku, by si mal 90 a potom jeden čak splň a budeš na jeden čak blesť. To je úplne jedno. Ináč podľa vás je aký obľúbený skin vo Fortnite? Tak to napíšte prosím do komentárov. Môj je toto. Kto to napíše, tak jedného si vyberiem a dám mu tam like na to. OK, tak teraz to tu... A keď nás chcete za friendov, tak tento účet, neviem, jak sa volá. Muscular Wolf. Nie. Počkaj, tam je ten King Head. Počkaj, musím ísť. Ja sa volám tento. Počkajte, ja som teraz zabudol, ako sa volám. To je jedno, ja mám potom poviem. To je veľmi ďaleko. A ja mám druhý účet, čo sa volá Eko 5111. Ako 3 jednotky. A to tak. Ja už to nestíham, nevadí. Kebyže mám ten počkať, kámo. Nerob si zo mňa srandu. Počkať. Prvýkrát, keď som hral... Veľmi dobre to tu poznám. Prvýkrát, keď som hral túto sezónu, som presne túto lendil. Čaute. Tebe som nerobil. Prečo? Keď budeš zavázať, môžete zabiť. Wow. Epika. A ja úplne serem na to. Počkaj. Klidek, kamo. Vymeň toto, ty máš 2 AKčka. Ja som rád za tieto zbrania. Wow, chill, kamo. Tak tu bola veľká, no. Ty celé? To som fakt iba na toto celé prechádzal. Aj tak toto cením, je tu motorka. Milujem motorky. Mám tam stand, konečne. Musím utiecť, lebo tam bude zóna o chvíľu. Potom ešte treba nájsť pumpu, aby som si ho natankoval a opravil. A to nebude na dlho, nebojte. Wow, chill. Au. Toto fakt bolelo. Vidíte, jak môžete vidieť, tak ja vodický preukaz asi nikdy nebudem mať. Áno. OK, baby. Počkaj, tak ja už asi fakt na to nejde. To by sa so mnou stalo, kebyže neodídem. Počkať. To není človek, to sa mi iba stalo. Ukáž. Big poty. Tu. Strel, skús. Nie, na čo budem minieť iba naboje. Nemám ich tam moc veľa. No zober. A mám plné. Ale náhodou, keby niečo. Nie za shotgunu. Tak za čo? Za toto AR-ko modré. Toto? Nie. Toto? Áno. OK, má to 100 nábojov. A tam ešte tam. Tam ešte Big Pot. To už mám zase na 100 tých. To pomeniť, aby si to mal dobre. Nie, ja to mám takto rád. No vidíš. A už som aspoň na väčšom mieste ako ty. Ty si skončil 65. Či tak, dajak tak. 27 sa mi zdalo. Nie, 27. ani náhodou si neskončil. Ty si bol 60. dačo. 69, no. Aha, áno, 69. Asi neviem. Žiadne kroky tu zatiaľ nevidím, tak je to úplne v pohodičke. Naboje si vykradnem.
OK. Motorkár. Áno, ja ho počujem. Daj pozor. Počkejte. Tam je. Čo mi môže motorkár spraviť? Zraziť, zabiť. No ja viem, tak ale ja ho skúsim zastreliť. Chod do toho. Keď sa môže. Do tohto sa nemôže, či? Skús. Jasné, že sa nemôže. Cez okno preskoč. No tak. Kamo. Ja ho s týmto dám. Tam je bot, to je bot. Kamo, ja sa tu s ním budem hrať. Sa s ním trošku pohral, to je jedno. Tam som si ho troška pohral. Nemyslím. No lebo si mal zobrať tie big poty. Povedz, tam sú minička za tebou. Au. Počkaj, ja si ju zoberem. Mám si ju zobrať za 600? Nie, za 250. Berem si ju za 250, OK. Mám si cez 400. Tam sú minička, nahyluj sa. No Tak čo? s big potmi sa nahyluj. Však budem plný. A zabetujem, no. Zabitol stačí. OK, toto si zoberiem a ešte si zoberiem lekárničku. Nie, za big Počkaj. poty. Za čo? Za toto? Nie, nahyluj sa. Sme lekárničkou. OK, Bigfoty si berem. Wow, počkaj, aha, to je moja. Počkaj, ja mám málo gemov, to je hrozba pre nás. Kámo, ja vás počujem, vy mi neudete. Budete ďalší na rade. Za tebou strieľajú. No určite. Áno, vidím, že... Strieľajú. Vidím, ale mne teraz je jedno. Nevyzeral, ako keby si videl. Počkať, tu je tá keta. Počkať. Nechcem, ďakujem. Jaká shotguna je to? Epická. Nemyslím, a neviem. Počkaj, toto? Počkej. To bola tá mačka, ona to tam dala, podľa mňa. Ona si robí zákazníkov. OK. 23 ľudí. Verím v teba, aby si vyhral. Tak aj môžeš Na čo veriť. tváraš český? Lebo viem, že To tam bolo môže tvoja byť... obľúbená Lebo viem, že tam môže byť... SMGčko. Lebo viem, že tam môže byť moja obľúbená zbraň. Že tam bola. Nebola. Čo myslíš? Ja mám meč obľúbený. Ale ako zbraň SMGčko. No zbraň SMGčko, no. Oh! Kamo. Shotguna! Sakra, nevadí. Idem ešte raz. OK, teraz ide môj kamoš Leo. A prestrhne vám to jak vždy. OK, tak už o chvíľu budeme padať. A môžeš skočiť, jak ty chceš. Kde? Kde ty chceš? Do toho debilného mesta. Nie, tam ťa podľa mňa zasa zabijú. Oh my god. Vyhráš to, verím v teba. Ja si neverím. Lebo keď veríš si v sebe, tak ľahšie vyhrá. OK. OK, dobre, máš dobré veci. To ti... Shotguna. Vyhuj. Kámo. Daj, rýchlo sa tu útočí. A Snad nemyslel, že vyhrá. Daj ako... Snad si nemyslel, že vyhrá, kámo, jeden. Hnusný. Mal si tam motorku. Na čo mi teraz nie je motorka? No ja ich používam. Čo by si trhal od nich?
To je motorka či vlak? Tam je. Neviem. Počkej, kde? Počkej, tam máš pod stromčekom 3 tie česty. Tu máš. OK. Tam máš potom 2. Aha, ešte tu máš. Čo? Tá epická je čo? To je shotguna. Nie. To je moja obľúbená. To je moja obľúbená, ty si ju získal v epiku. OK, tak tu boli 4 česty, tak to je celkom dosť. Som myslel, že už dečo dobre si dostal, ale nič zatiaľ dobre, nič. Tak si musím spomeniť, lebo... Opa, naša kamera, sakra. No, OK. Tak tam mám vyliesť, pre Boha. O Bože. Táto kamera je najlepšia. OK, abrakadabra, už to stojí. Nie. Tak, počkaj. Ani ten, kde sa to dá premeniať. Tak, dobre. Aha, logicky, to môžeme aj tak. No. Kámo, prečo nás to skôr nenapadlo? Ma to napadlo aj včera. Tak prečo si to neskúsil? Jak si ich prerazil. Rip dvere. To sú také zničené, jak u môjho kamoša. Máš nejaké auto? Lebo ja na tom Eko mám McLaren. Čo? No. Nie, nemám. Či na druhom? No, a jaký máš druhý, nepamätáš? Ten rovný. Aha. 5-1-1. Ale ty máš všade 5-1-1-1. To čo je nejaké tvoje tajné heslo? Nie. Ani neviem prečo. Mám to také. Ja som už plánoval si... A ináč už viem, jak sa volám. Jak? Songwolf. Čo? Áno. Skúsim to ešte raz. Ja mám ešte... Ja to skúsim ešte potom raz pozrieť, ale... Ja na mojom Eko mám Teslu, keď pôjdem. Cybertruck Tesla. Čo? Ja nemám vodický preukaz, tak... Ale jako? Ja to chcem tiež, kamo. Questy boli, ale už stojí 2000, či koľko. Tá Tesla? No, ale ja som dostal zadarmo. Za questy. Škoda, že som ju nemohol toto. Ja som mal keď takú kartičku, aby som mohol premeniť veci na Ja chcem potom skúsiť Squid Game v Fortnite. Schválne, čo to je? Hlúposť. No. Ty nemôžeš prejsť cez stromy, ty si taký tučný. To auto je také tučné. Nemyslím. Si povedal veľa Orea. A možno celý McDonald's si zjedol. Burger King. Včera som bol v Burger Kingu. Rýchlo choď, rýchlo, teraz naber rýchlo. Rýchlosť. Počkať. Jak sa ide do mapy? Ja sa s tým nebudem srať. Kam? Pojem tuto. Ty som bol tuto, tak pojem tuto. B. Kde som nameral? To už tvoja chyba. Tam. Do tej strany. A neviem, že som tam nameral. Ideš Seaport City, áno. Seaport City. Počkaj, pozriem to. A, už si dobre. O nie, tipček, tik. Nemyslím, že teraz... OK, ty si prežil. 55 je už kamo. Slepý. Jaký mám dobrý... Double kill si mu tam dal. Jaký mám dobrý aim. A je double kill. Či zo Za zadu. tebou. No. Tak zo zadu ťažko.
Na čo si riskoval svoj život? No a čo? Taký musí byť to nejaký dobrý hráč. A ináč sme chceli 2 hry, ale som vám sľúbil, že toto videjko bude mať hodinu, tak bude mať hodinu. Pol hodinu. OK, dajme pol hodiny. Toto posledné kolo bude asi. A To za chvíľku je pol hodinu. keď nedá, nevadí. Pokúsime sa na budúce. Oh. Kde... Ináč vlak tam bol. No a čo mám s vlakom? Si tam chcel ísť minule. Minule, už teraz nechcem. Kámo, asi bude mať level 30. Neverím tomu, ale možno. Oh! KO! Si s SMGčkom ešte na Nintendo. Preto to je moja obľúbená zbraň. Jaj. Joj. OK. Zás. Som pokašľal. Nie! Kamo. 5 cukrikov. Nevyzerá to dobre. Mám 5 hápok a som... Ešte ťa zabijú. To bude trapas. Nemyslíš? Hoj. Minička. Díky. Počkaj, tam bol. Počujeme kroky, ale nevieme, kde je. Som ho videl. Kde? Tam. No riadne si ho mohol vedieť. Áno, videl. Opa. Skade majú všetci tento skin. Kúpili si ho, čo ja viem. Ty si ho nezabil. Jej! Legendary. Mytika! To je mytik, kamo. To screenshotni. Počkaj. To je moja prvá mytika. Prosím. Screenshot. Oh my god, kamo. Kamo, keď prehráš, ja ťa roztrhám jak žabu. OK! Ty dáš môj high score kilov. Môj high score kilo 8. OK, prepáčte, len ja mám s kamošmi challenge, kto už to nazbiera... hovoríš po druhýkrát, tak nemusíš. Počkať, fakt, ale pre tých, čo to asi nepočuli, lebo ja nepamätám, či som to hovoril. No, hovoril. No tak. No to je jedno. Ja si hovoril, asi ja som na to nepamätám. hovoril. Áno, som na to hovoril. Jaj. Kamo, už o chvíľu to bude 30 minút, ale my to aj tak dohráme, čiže to môže byť aj 40 minút. Nám to je jedno. Prvá mytika, neuverím. No zatiaľ je to moja prvá mytika. Ale skade mohol dostať mytiku? Asi zabil nejakého bossa. Možno dá. Idem tryhard mod. Mytika. To si neberiem. To je shotgun. A to je spamovací, ale... Nie, to Nebre je si nechcem zobrať. Kámo, a teraz to legendary. To je moja obľúbená zbraň. Tak teraz ju konečne vidíte. Áno, to je moja obľúbená zbraň. Ten meč. Oh my god. Tak, screenshotni, please. Že najlepšia zostáva veci. Stále screenshotni.
Tak chce mať veľa Čo keby som padol, čo by si mi urobil? By som prežil? Možno by si vyskočil von oknom. Ale z donútenia by som ťa chytil pod krk a uj! Kamo, ty všetko prerazíš. Vlak. A teraz už zrazu ho chceš. Že ťa neporazí. Ty si tu presne prišiel. To ti dá z prostosti. Uvidíš. Tam je Spidey. Spidey tu je. Spidey. Yes! Som dobriak. On má dobré zbranie. Sa tak zlepšil. Hodne si sa zlepšil. Tam bolo SMGčko. Mám už. No, pravda. Rýchlo, potrebujem hýny. Máš jednu z najlepších zostav, ktorú som mal v tomto. Potrebujem Fortnite. hýny. Máš najlepšiu zostavu, čo som mal vo Fortnite, ale fakt. Kamo. Aspoň niečo. Sú tam nejaké tí... Rýchlo. Rýchlo, lebo už pôjdeš cez save zone. Rýchlo skač! Dobre, okej. Si tam musel obetovať niektoré veci. No a čo? Presne. A čo? Mám mytiku a epiku. A Máš tam aj meč. A že je meč veľmi silný. to je iba pozrieť, jak sa ľudí zabíjajú. Áno, ty chilluješ iba stlačáš. Ale neber si meč do ruky, lebo keď si zoberieš, tak ako síce môžeš dlhšie bežať, ale zasa míňaš si ten meč. Kámo, Mám fakt štikutku. Idem ti po vodu? Keď chceš. OK, tak ja teraz chvíľu nebudem komentovať. To čo je? Jupiko nič nekomentuje. Moja noha. $7 kilov, neviem, či dám 8, alebo 9, alebo 10. 10 bombu. Nie, zóna. Ti hovorím, že nechod. Zóna. Díky. Nemá za čo. Aspoň teraz sa to musí vydariť. Už je vás iba 7. Možno sa potešil, tak mám asi štikutku. No pravda. A ty... Mytika. A tak si fakt vyzeral. Bože. Teraz keď prehráš, tak trošku budem naštvatý, ale bol by som rád, kebyže to vyhráš. A neviem, či tu má niekto korunku. Kebyže má, no... Nie, nemá vlastne už. A vlastne má. Aha, ešte nie, ešte. Lebo Áno či nie, neviem. má, lebo nám to ešte neukazovalo. No tak má niekto. Alebo nemusí mať. To neviem, to neovplyvní. Kamo, tak to môžeš flexiť, keď vyhráš prvé miesto, ale nie 7. Skúsime to teraz fakt vyhrať. Ja som si nevšimol, že som si všimol, že... Keď teraz dá prvé miesto, tak všetci napíšte dole do komentárov Leo, OK? Všetci do komentárov. A ešte to hrám na Nintendo a na joysticku ešte si menej želajte. No na joysticku už by si mal prvé miesto. To už by som mal aj 20 kilov. Ty máš 7 kg, tak zatiaľ to není môj high score, ale bude, keď vyhráš prvé miesto. Kámo, Yes! pozeraj, tam je zasa ďalší meč.
What? Tam legenda. Počkať. Má to 100%. Aj tú legendu. Tú ďalšiu. Na čo? Aha. Môj telefon padol na moju ruku. Kde je tá legenda? Kde je tá legenda? Tam, áno. Rýchlo. Teraz nie je čas na tanec. Ešte som tancoval, aby si sa flexil kamarátom. Že povedz, že ty si to hral. Nie, nebudem klamať. 5 kilov. Amo 8 kilov. 8 kilov a 5 ľudí. Tu je medailona, či čo? Medailony si hovoril, že už sa vymazali. Ale... Nie, to je henten, tak hore je hráč. Áno, ja tam nejdem. Ja idem radšej kempiť už. Nie, týpek. Tak to bude on. Neviem. Či to hore strieľajú? Áno, to zhora. Tak. Nie, to vlastne tam straví. Tak ale zhora musí tam byť nejaký gamer potom. Oj, už si ťa všimol. A čo mám s ním? No. Riadny gamer. Však ťa zabíjajú na plné pecky, či? No vieš, nie. Yes! A za nimi sú ďalší hráči. Ja som myslel, že to je týpek. A ja som si myslel tiež. Ja som to povedal. A za nimi sú ďalší hráči. No tak nie. Ja tam nejdem. Ja sa bojím. Fuch. Už teba traja a máš 10 kilov. Ty si blázon. Ty si indický blázon. Ty by si mohol robiť zásahovú jednotku normálne. Ja som bola kedy toto... Koľko bolo tvoj najviac kilo? Čo, 30. Dávaj pozor, ide som. Keď boli proti mne nubáci, tak som mal 30 alebo 35, tak. Keď boli pro mne profíci, tak bola, kedy som mal 10. No tak teraz je 10, ale idú proti tebe nubáci. Ale veď ja hrám na Nintende. Pravda. Myslíš, že ja viem hrať na Nintende? No, už vyzerá, že vieš. Už hrám, viem, ale trocha. Hrám, viem trocha, čo znamená. Ja sa bojím. A prečo si nezobral 2 meče? Či môžeš mať iba jeden? Neviem. Wow, kamo. Tam už je. Zober to mečom. Choď po ňom s mečom. A teraz ti dávam challenge. Potom poslednom musíš ísť s mečom. Nie. Áno, však to rýchlo dáš. OK? Neviem. Nie. Neviem. Podľa toho, ako bude mať pištol. Môže mať tiež meč. Posledný má medailonu. Jak vieš? Lebo asi má, neviem. Pochybujem. Lebo pozri sa na mapu, že tam je žlté. To vidím. No tak. To mali tiež medailony. Zatiaľ nikoho nepočujem ani nevidím, ale už ste iba 2. To viem a máš 11 kg. To viem tiež. Oh my god. Teraz keď... je tam fakt niekto? Nie, neviem. Ja iba strelám tak do kriky, že keby tam náhodou. Do krikov však. Keby tam bol niekto náhodou. A choď, lebo zóna ide. Nezdrhneš jej. OK, už sa zastavila. Teraz budeš musieť ísť do toho kruhu, len musíš chvíľu čakať. Kým sa oddební. Čo? Choď, musíš ísť po ním s mečom, to ináč nedáš. Obávam sa, že toto bez meču nedáš. A teraz rozbehni sa. Vieš, ak sa beží.
konečne po 100 rokoch. Je to tá! A teraz, kto videl toto až do konca, tak poprosím, napíšte do komentárov Leo je winner. Ďakujem všetkým, čo dopozerali toto videjko a ťažte sa na ďalšie videjka. Čau!